Šano Višný. No ale však on je velice ako takto, ako slušný chlapec, taký poctivý. Ja nie som si istý, či on sa hodí na toho oného, jak sa hovorí, veliteľa. No, no veď, veď to. Lebo on je taký, predsa len taký poctivý, však on ani úplatky nebere. No, no, je to tak? Ani nepije poriadne, no. Ako poriadny človek má. No, veď u nás by v Očove nemohol byť ani policajtom. Tam už každý bol naproti alkoholickom. Jasné. No a koľko problémov ty, Maroško, narobil s tým plynom? Čo tebe? Nám všetkým!